Takže ahojte, dnes som dostal na testovanie celkom zaujímavý exemplár mobilného telefónu. Jedná sa o MyPhone CPA Halo. Je to telefón určený pre seniorov a už z dizajnu je jasné prečo. Telefón má brutálne veľké klávesy, ako vidíte, veľký kontrastný displej, z ktorého sa dajú perfektne čítať písmená. Takisto jednoriadkový, ale myslím, že starším ľuďom plne vyhovujúci. Čo ma šokovalo u tohto telefónu, dosť som sa čudoval, že prečo to nedokážu všetci výrobcovia mobilných telefónov, je nutnosť rádio bez použitia headsetu. Neviem prečo, keď to dokážu MyPhone, prečo to nedokážu všetci, že? Ale to som vlastne hovoril. S týmto telefónom som zažil taký menší šok, on má totiž na zadnej strane tlačítko SOS. Toto tlačítko naozaj tlačíte len v prípade núdze, pretože ak ho už raz stlačíte, tak ho nevypnete a nezložíte, musíte vyťahnuť baterku. Ale ako názornú ukážku to risknem a predvedem vám ten šialený zvuk, ktorý tento MyPhone vydáva. Takže trošku to vzdialím, aby som potom stíhal vôbec dávať vám baterku. Takže mačkám tlačítko SOS. Hop. Ako vidno, sirena je hlučná hradne a musel som telefón vypnúť. Normálnou cestou to totiž nezastavíte. OK, tak telefón trochu zapneme. Prečo to v kamere ukazuje zrkadlo ten čas, ale to je detail. Dobre, takže toľko CPA Halo, je to celkom jednoduchý mobil s riadne hlučnou sirenou, z ktorou sa mi stala taká nemilá príhoda, že nevedno, čo to bude volať, tak som sirenu stlačil, samozrejme na ulici plné ľudí. A dosť sa po mne obzerali, keď som sa to snažil zložiť a nešlo to. A snažil som sa tú sirenu vypnúť a vypol som to až vyťahnutím baterky, ako ste to videli teraz. Jo, a mimochodom, ak sa zapne sirena, to nie je všetko. Telefón začne volať na zadané číslo, ktoré si navolíte v kontaktoch, aby volalo núdzové volanie. Ak sa nedovolá, tak volá na ďalšie najbližšie číslo, ktoré má v zozname kontaktov, takže celkom užitočné pre starších ľudí, ak sa nedaj Bože niečo stane. Má tu také vtipné klávesy dole, ikonku CR asi inak to nazvali v T-Mobile, alebo teda autor manuálu, možno vidíte. A slúži to na to, že si tam dáte ich telefónne čísla, ja som si tam dal mamine číslo a číslo domov. A je to efektívna rýchla voľba. Budík to má taký, že to musí počuť aj ten najhlúšší človek, respektíve zvuky zvonenia, tak môžeme ešte predviesť aspoň jeden. Tak nie, neviem, kde sa to nachádza, moment. Mám tam tie nastavenia telefónu, zvuk a upozornenie, vyzvanenie. Napríklad vyzvanenie. No, mám pocit, že ak si prvý zvuk dáte ako budík, tak vás to snáď z postele vystrelí. Uvidím nakoniec zajtra, dal som si budík na 7, takže to bude taký dosť brutálny test. MyPhone má na boku ešte takú, na prednej strane takúto záležitosť. Áno, vidíte dobre. Dúfam, že je to vidno. Je to malá baterka, ktorá sa zapína na boku telefónu.
Čo mám iPhone? No, prvý dojem je celkom fajnový, je to trošku veľký stroj, ale zase pre starších ľudí super telefónik. A ešte bude samostatný väčší článok, toto bolo len také rýchle preview CPA, Halo, My iPhone, takže toľko zatiaľ. Majte sa, dovidenia.